Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska si zahráme Survival na ncrajče.pro. Už mám niečo tu nahraté a my vlastne môžeme začať aj toto video nebudem strihať, nemám moc času, keďže je škola a podobné. Toto je môj žitný ostrov, ako sa povie. No proste ostrov. Mám tu ovečky. Nakrmím ich. No tak som nechcel spadnúť, nevadí. Ale my môžeme ísť. Posadím tu. Posadím tu 4. Táto farma zatiaľ je len taká. Ale čo by som mohol ísť zatiaľ robiť, by mohol, neviem, či mám ísť kopať. Nie, mne treba ísť po bloky a rozšíriť tento ostrov, lebo je dosť malý. Tak mi ho treba rozšíriť. A po prípade v tomto videu ešte chcem aj preskúmať nejaké jaskyne, keď sa mi to podarí. Ja som proste noob v kopaní jaskyň a tieto blbosti, veď chápete. Ale čo už, stáva sa. Nemám cobblestone, tak si musím vykraftiť. Áno, viem, že sa budete pýtať, že prečo používam tú knihu, že som až taký noob. Áno, som. Je to moc rýchlejšie ako dávať tam sticky a podobne. Je to veľa rýchlejšie už tak si to urobiť. Naťažím nejaké bloky a v tomto videu pravdepodobne asi len rozšírime ostrov, keď sa mi to podarí. Takže vykopeme bloky, kopem hlínu. No. Už mám po 60 stack blokov zatiaľ. Idem si po kameny radšej, bude to veľa lepšie. Takže my ideme tu, zastavím sa tu a pomaličky a jasne môžeme to rozšírovať. A inak som našiel 2 nether portály, zajímavé, že mne sa toto také stane, ale ja som za to rád, veď prečo nie. Ešte tu. V tomto dieli budem asi rozširovať ostrov, vyzerá to tak. Strašidelný púš. A určite sa pripojite na tento server ncrajče. Je tu parádna komunita, poradia vám po prípade proste takú komunitu nenájdete ani na Outplay.cz, na ktorom som hral. A mal som to heslo a proste mi to nezobralo, tak som sa presunul na krajší server a lepší. Nespadni do tejto a my môžeme
je tu vlastne shop. Je tu shop, áno. Rudy. Ja bloky takto. Bloky, ďalšia strana. $800. A ja mám koľko? 0, no. Takže ja musím to jak bezďak robiť. Ale mne to popravde nevadí. Mám tu? Nemám tu. A v druhom dieli by sme mohli hľadať zakopaný poklad. Takže to si nechám. A idem si vykraftiť túto. Takto. Nakrmím ovečky. A vyrastol mi strom. Skácam ho, lebo zbytočne bude tu stať. Toto je zatiaľ len dočasne, tento domček. Budem stavať. Proste ako hovorím, bude sa to rozširovať, takže máte sa na čo tešiť. Nepochopím, čomu som to tak nedal, ale OK, veď dobre. Ja môžem ísť po ďalšie bloky. Začína byť tma. Ale to nevadí. Idem len po pár blokov a ukončím toto video a vyjde nové video zajtra alebo dnes, alebo už natáčam dosť neskoro, takže chápete, 13-ročný fagan, čo proste musí sa aj venovať niečomu inému a nielen hraniu. Keď tu bude moby a utekáme sa. Toto je hardcore, sa mi zdá. Server ako survival. Mám pocit. Jasné, že už tam je creeper. Veď čo, veď nevadí. Nevidí ma, to je dobré. Dobre, to zatiaľ by aj stačilo. Tu pôjdeme. Urobím toto a vyrastol mi ďalší strom. Paráda. Paráda, teším sa. Tešte sa s nami. Len ma trošku štve, že nemám čas na strihanie videí. Lebo to je najhlavnejšie. Ale čo už. Dokončím toto, ukončím video a môžete sa tešiť na ďalšie, ktoré vám hneď nabehne. No, si blát, ja som povedal, že to až zajtra vyjde. Uvidíme. Čo mu ukazuje červený? Čo, taký sa spavnú? Nie. Dobre. No. Takže ja toto video by som ukončil a môžete sa tešiť na ďalšie, ktoré vyjde vám za chvíľu. Takže čaves.